Ako by si to dnes, Martin, zhodnotil? No, myslím si, že to bol veľmi vyrovnaný zápas s minimum šanci na obidvoch stranách, takže taký taktický boj a asi zaslúžená remíza. Tá druhá priečka určite lákala, na teraz to nevyšlo? Tak určite áno, Trnava tu prišla perfektne takticky pripravená na nás, takže bol to náročný zápas a bitka skončila, len ešte nie. Teraz ťa čaká radosné obdobie, ideš do repre, ako to vnímaš, že už to je tu? Tak presne, tak som to vnímal, ešte ma čakal tento dôležitý zápas Trnavu, takže som sa chcel na neho čo najviac sústrediť a teraz už sa zbalím a pôjdem.